Takže čaute, ja som TobyFilm a vítam vás pri tomto videu. Toto video bude o Let's Play z hry Euro Truck Simulator 2. V tejto časti si najprv vytvoríme svoju firmu a potom pôjdeme robiť nejakú zasielku. Meno bude TobyFilm. Takisto aj názov spoločnosti. Si môžeme vymeniť. OK, takže dám vytvoriť. Preskočíme z prevodcu. Skutočne môžeme začať v meste Bratislava. Nie, nechcem prísť do toho jeho. Vítajte na Euro Truck Simulator 2. Môžeme všem tu robiť prácu svojich snov, byť vodiť kamiónu. Dopravná spoločnosť je prepravená a nemáme dostatok peniaz na kúpenie vlastnej trafu, že to bude musieť jazdiť ako vodič pre jednu spoločnosti. To je prvá úloha doručiť bezpečne, ako to uvádzajú iné do firmy. Zamestnávateľ nám poskytol kamión. Môžem si zapnúť svetlo. A ideme na to. Zvládli sme prepravu a môžeme dať, že ideme zaparkovať na vest. Občané miesto. Môžem to aj preskočiť. Chcem to výsledky práce. Máme zisk 362 eur. Toto je vaše sídlo. Je to veľmi jednoduché. Garáž, ale na začiatok to stačí. Nemáme žiadny ťaž, ktorý by sme si mohli sa zaparkovať. Keď budeme mať dostatok peniazy, tak si kúpime vlastný ťahač a budeme sa môcť pohybovať po svete a rozbehnúť
voll der Fußballschuss. Ja. Warum ist das auch? Warum ist sie wie bereit? Daraus. Warum ist sie bereit? Literatur durch. Bratislava. Wins. Светло. Так, ты взялась. На, что хочешь? Нужно вклад. Ну, вот мы знаем то. Co nemilím. Teraz jsme ještě v Bratislave. A teraz tu máme 80, takže môžeme si dať aj tempomat. A dokonca 90 asi môžeme dať. Tu, ak sa nemýlim, je celnica. Keď nie, môžeme opraviť kľudne. Toto je môj prvý let's play, bol veľmi dlhej dobe. Odkedy som nenatášal Sims 4. Tak. Zdá sa mi, že žiadny rozpoj nevyšiel. Chcel by som tieto rozpoje robiť častejšie. Ak sa vám toto video páči, dajte like a odber, keď chcete viac videí z tejto série alebo z iných sérií. Ďakujem. A teraz odpočíme. Máme údaje o jazde. Údaje o poškodení, teda info o kamióne. A krátke správy, informácie. Za chvíľu budem odbočovať.
Powiedzmy. Mamy trochę poszkodzony kiechacz, nawet za czołż. Mohli tam podľa všetkého, podľa navigácie teda prísť v pondelku 13.54 a teraz je pondelok 11.13 a takže sme v predstihu. Odbočíme na kolo objazde. Sme sa šuchli. Chcem spraviť. Uvidať aj iné pohľady. Šuchuj, prepáčte. A podľa mňa, teda mne je najlepší tento pohľad vnútro z kabíny. Rovno. Máme celkom plnú nádrž, ale môžeme si ísť ukázať, ako vyzerá benzínka. Ustavíme sa, vypneme motor. Z toho, čo má enter do kina, drž nie je plná. Teraz už je plná. V tomto prípade
Za nás zaplatí za náklady, za palivo, zamestnávateľ. Trošku dosť ťahač. A to nevadí. Sme sa vyhli modrom autu. Zostáva nám do cieľa ešte 95 km. Keď sa nám podarí dať tempomat, tak si môžeme dať aj tempomat opäť. Ešte máme 56 km a 50 minút do cieľa. Zatiaľ máme poškodenie ťahaču 14% na nákladu. Teda návesu 4 a nákladu 1%. Odbočíme do druhého pruhu. To bolo desné. A teraz odbočíme tiež do pruhu druhého. Zabočíme si na Linus, teda na ten smer. A za chvíľu 10 minút a vyložíme svoj tovar. Objavil si mesto Linz.
sme zabudli zabočiť, ale nevadí. Ešte máme priestor. O, naborali sme zase. Sakra, sorry. Máme dosť dlhý náklad, ale vytočili sme sa s ním. Zvládnutie prepravy. Stopme Enter. A môžeme zaparkovať príves. Alebo náves teda. Náves. Tam, kde je tá vlajočka. Pre zvládnutie prepravy alebo na vyloženie stlačíme T. Dobrá práca. Pokuta za poškodenie 216 eur a celkový príjem 3315 eur. Môžeme si vybrať zručnosti. Takže ja si myslím, že môžeme si dať možno eko jazdenie. Použiť. Ešte som musím pozrieť na mailu. Nie, teraz nepotrebujem peniaze a úplne nové kamióny Scania na predaj. Takže ešte to nemáme. Trocha ešte počkáme. Toto by bol koniec tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a teším sa na vás pri ďalšom videu.